Bílek si staví míč. Odlavičkoval Bossy. Všecko v pořádku, Hašek. A je to gól. Je to gól a dává ho Griga. 6. minuta utkání. Griga 1-0. Tak to je hezký začátek. Tady Chovanec velmi důrazně šel za míčem. Hašek tam přistrčil Grigovi a Van Rijswijk, který vybíhal proti našemu hráči. Offside to nebyl, podíval jsem se okamžitě na druhou stranu na Andrewa Ritchieho, na pomezního rozhodčího. Hašek tam přiklepl Grigovi a Griga pod padajícím Van Rijswijkem pod jeho pravou rukou. Vedieme 1-0, Ľubo Moravčík sa hlási rozhodcovi, aby sa mohol vrátiť späť do hry. Už je na ihrisku, Bielik. Gól! Gól Skuhravý! Konečne dáva Tomáš Skuhravý reprezentačný gól. 31. minúta druhého polčasu. 23-ročný odchovanec pražskej Sparty. Takto po peknom výskoku koníčkom, ako vravia futbalisti či hádzanári, hlavičkuje do brány. Centroval Bielik. Brankár Van Rijswijk urobil podľa môjho názoru prvú chybu v tomto zápase, keď zabrzdil pri vybehnutí z brány, nešiel do lopty a všetci traja dali po 2 góloch. Rohov je Tucet. Moravčík. Znova tam bol Griga. Gól! Bílek. 3-0. Mišo Bílek. Skvele si nabehol na Grigom vrátenú loptu von zo 16-ky. Všetko to znova uvidíme. 10 minút pred koncom, áno. Bílek z hranice 16-ky prekrásne hlavou namieril k žrdi luxemburskej brány. Pozrite sa, z takejto takmer astronomickej vzdialenosti tak prudko Bílek hlavičkoval, že Van Rijswijk nemal šancu. Michal Bílek, odchovanec pražskej Sparty, dáva svoj 4. gól. Sme už druhý v tabuľke za Belgickom. Máme lepšie skóre než Portugalsko. 6-2, Portugalci 5-2. Moravčíkov, prudký center, gól! Skuhravý! Moravčík a Skuhravý 4-0. Pozrime sa, Moravčík z ľavej strany krásne technicky a Skuhravý prudkou hlavičkou dáva svoj druhý dnešný gól. Tak vida. 12 medzištátnych zápasov odohral 23-ročný spartianský útočník bez gólu a dnes prekonáva Johna Van Rijswijka v bráne Luxemburska. Po druhý